Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to pálí. Jedno z najhlúpejších prísloví je nehas, čo ťa nepáli, lebo čo dnes páli iného, zajtra bude páliť teba. Bol som si kúpiť stoličku vo veľkom obchode s nábytkom, kde za socializmu chodili predavačky v čistých pracovných plášťoch. Išiel som tam po rokoch. Chcel som si kúpiť konkrétny typ kancelárskej stoličky. A mladá ťava s piercingom v nose a džinami do pol zadku povedala, že také nemajú. Tak som išiel do suterénu a vypatral som také stoličky 4. Boli zaprášené, ako keby na nich niekto prešiel Rally Dakar. Jednu som zobral, vyniesol som ju hore k pokladni a kolegyňa tej mladej ťavy na mňa skrikla: "A to ste kde vyhrabali?" Čo si asi myslíte, že vám odpoviem? No tam niekde v suteréne. Prišla ku mne, holou rukou otrela kúsok operadla od prachu a povedala: "A kde je cenovka? Veď toto vám nemôžeme predať." Som povedal: "Viete čo, veď sa spýtame v kancelárii. To je tu, však sú otvorené dvere." Zobral som predavačku aj stoličku do kancelárie a tam ju identifikovali. Tú stoličku. Vypísali mi na ňu dodací list, záruku, účet, zaplatil som a oni ma poslali do skladu. Dali mi informáciu vzadu na dvore. Ten sklad je asi 200 metrov v prízemnej budove. V nevykúrenej miestnosti sa triasol od zimy starší muž a hneď ma informoval, že čaká už pol hodiny, lebo nevedia jeho tovar nájsť. Po 15 minútach som začul z diaľky hlasy, ako keď sa polárnici vracajú z neúspešnej výpravy. Nadávky, plúvance, kliatby, niekto kopal do nabytku. Potom vošli dvaja muži, na ktorých sadne dobré, takmer zabudnuté slovanské slovo. Boli zababušení. A jeden otrávene povedal tomu pánovi: "Budete si musieť počkať, asi je to inde." Rýchlo som mu strčil do ruky môj dodací list a on povedal: "Stoličky? Na opačnom konci, v žltej búde." Niečo na druhej strane dvora asi 200 metrov od skladu vyzeralo byť žlté. Naozaj to bol sklad stoličiek a vnútri boli dvaja muži, ktorí vyzerali, že už ich pustili z amerického väzenia Guantanamo. Brutálni bezzubí s vyholenými hlavami. Odovzdal som im dodací list, jeden z nich neochotne vyšiel po železných schodoch na plošinu, kde bola džungla zabalených stoličiek a o chvíľu kričal druhému: "Je to v ríti, takú nemáme." "Jak vieš?" pýtal sa druhý. "Však vidím, mám oči, ne?" vysvetlil ten chlap. "A jakú hľadáš?" "No to práve neviem." Potom chvíľu bolo ticho, až sa ozval: "Má strieborné nohy, že?" "Som nie, má čierne nohy." "Kožené sedadlo?" vyzvedal sa muž z dola. "Nie, čierne, látkové." "Takú nemáme," povedali zborovo obidvaja. Ja neviem kresliť, ale na moje začudovanie som im tú stoličku celkom dobre nakreslil. "Takú nemáme," povedal muž. "Už ju mám," ozvalo sa zhora a chlap na cez zábradlie podával stoličku s chromovanými nohami a modrým poťahom. "Hovorím, to nie je ona, ale ak inú nemáte, vezmem si aj túto." "Tak ja už neviem," vzdychol si muž na plošine a z úst mu išla para ako unavenému koňovi. Ponúkol som sa, že si ju nájdem. "Čo bláznite, pán Filan, tam nesmiete, to je sklad." "Tak prídem o týždeň," pokúšal som sa o vtip. "Zbytočne, tovar príde za mesiac." "Viete, ale ja som takú istú stoličku pred chvíľou držal v ruke v predajni, tam ich majú 4. "Tak čo ste si ju hneď nezebral?" "Poslali ma k vám, teda najprv do skladu a odtiaľ k vám." "To robia stále," posťažoval sa muž. Mladší sa išiel zohriať do vedľajšej miestnosti a už sa nevrátil. "A nie sú tam v rohu vľavo?" "Ale tie majú biele nohy." "To nie sú biele, sú obalené v papieri, skúste jednu priniesť." Neochotne odsunul asi 5 kresiel a hovorí: "Tuším, ste mali pravdu. Je to taká, jak ste nakreslili. Pán Filan, vy teda máte šťastie." "Mal pravdu. Mám šťastie, že žijem v krajine, v ktorej je už 20 rokov prekvitajúci kapitalizm." Náš svokra pochádza z Lope a to je dedina pri Podbrezovej. Keď bol môj syn malý, tak sme tam trávili celé leto. Už od Nitry som sa tešil, ako si dám lopejskú zmrzlinu a po nej sa napijem lopejskej vody. Vody, čo tam vytekala z kohutika, to bola tá najlepšia voda na svete. Lahodná, plná, guľatá, voňavá. To bola živá voda s iskrou. Pred pár dňami sa Lopej dostal do správ.
Vraj im tam vyteká z kohutíkov niečo červené až hnedé. Absolutne nepitné a nepoužiteľné. Na obrazovke nejaký smutný človek vysvetľoval, že je tam zastaraná vodáreň a že nie sú peniaze na opravu. A potom staršia pani z Lopeja hovorila zúfalo na mikrofón. Nuž ja takú pijem, veď akú inú by som pila. Cez Lopej tečie Hron a potok, z ktorého sme kedysi s Vojtom Čunderlíkom pili vodu dlaňami. A teraz? Červenkasté až hnedé. Mám pre vás smutnú správu. Po slušnosti a vkuse na našom území zomrela aj voda. Zomrela živá voda. Stalo sa mi to už 100-krát a vždy znova ma zabolí pri srdci. Na ceste leží zrazené zviera a auta ho kolesami roztierajú po asfalte. Väčšina mŕtvych zvierat, ktoré vidíme na ceste, sú psi a zajace. Vždy je to taký malý šok, kus nevdojačného smútku, kus nevysvetliteľného prekvapenia. Zbadať mŕtve zviera na ceste je jednoducho nevhodné, nepatričné. Zdá sa to urážlivé, ale nie iba miesto. Viditeľná smrť zvieratia je nevhodná kdekoľvek. My rátame s tým, že zvieratá odídu zo sveta niekde mimo náš pohľad. Osamotene, decentne. Dokonca aj kamoška mucha, ktorá medzi oknami márne zápasí s anielom smrti a potom leží na chrbte, nám pripadá, že je neslušná, že porušila dáke dohodnuté pravidlá. Na Zemi je v každom okamihu miliarda miliard hmyzu, z toho väčšina s krátkym životným údelom. Vo vzduchu sa nad každým štvorcovým kilometrom pohybuje 25 milión rôznych druhov hmyzu. V jednom kuse tam hore vednú, hasnú, sú zožraní, tony hmyzu padajú smerom k zemi a nenápadne miznú v tráve, v zákutiach, vo vanku zabudnutia. Koľko vtákov logicky musí zomrieť pri ich úžasnom množstve? A aj jeden pokrkvaný holub na chodníku je pre našu myseľ výstražným znamením, že niečo nie je v poriadku. Keď som dnes išiel do štúdia, ležal pred našim domom polholub, iba krídla a červená diera. Budem z toho mať skazený celý deň, neviem sa s tým vyrovnať. Je to niečo ako mikrofón v zábere kamery alebo šepkárkin hlas v divadle, ktorý počujeme. My žiadame od vtákov, aby si tú vec vybavili niekde za oponou, bokom, inde ako my dovidíme a najmä docítime. Zdá sa, že zvieratá túto našu požiadavku rešpektujú. Aj tie najväčšie si nájdu spôsob, ako sa skryť. V tom sú legendárne slony. Hovorí sa o ich tajných cintorínoch a skutočne slon, keď sa pomýli a zhasne na voľnom priestranstve, stádo ho tam nenechá. Ostatné slony ho odtiahnu niekam do zákulisia a uložia ho na večnosť. To je prírodný zázrak. Celý čas, čo existuje život na Zemi, odchádzajú živé tvory v presne takom čase a množstve, aby uvoľnili miesto tým, čo prichádzajú. Odohráva sa to v obrovských množstvách. Ale my z toho vidíme len uschnutý strom, vysušenú muchu alebo trosku zvieraťa na ceste. A to, čo som povedal, platí aj o ľuďoch. Je nás 5 miliard a každý rok 50 miliónom skončí platnosť víza pre túto planetu. Ale aj to sa odohráva tajne. Tak naozaj to vnímame iba vo svojom blízkom okolí. Tie naše rodinné úmrtia vnímame oddelene od všetkých ostatných a považujeme ich za nespravodlivé, predčasné, neprimerané, za dôsledok činnosti akéhosi imaginárneho zla. O svojich blízkych hovoríme tichým hlasom, že boli skosení, ako keby sa stalo niečo, čomu sa dá vyhnúť. Neuvedomujeme si cestovný poriadok od štartu do cieľa, ktorý platí pre ostatných 5 miliard. Celá tá masa v priebehu jednej generácie zmizne. Vsiakne sa do zeme bez toho, že by si to tí, čo prežívajú, všimli. Niekto, kto ten celý náš strojček zostavil, musel byť génius. Myslel na všetko. Na život aj na neživot. Ale nenasadil nám všetkým rovnaké okuliare, ktorými sa pozeráme na odchod. Posledné veľké celoplanetárne vzopätie sa odohralo pri tragickom tsunami. Európania sa dosýta vydojatili, nadobročinili. Ja som bol nedávno na Sri Lanke, presne tam, kde sa to stalo, na Hikaduva v hoteli Coral Sand.
Na recepcii majú nástenku a tam pár výstrižkov z miestnej tlače. Srilančania to tsunami už dávno psychicky spracovali. Vyhodnotili ho ako dobro, ktoré vyriešilo mnohým ich životnú cestu a uvoľnilo priestor novému. Aj tak sa to dá vnímať. Alebo ako povedal srbský spisovateľ Dušan Radovič, aj my, čo nikdy nezomrieme, musíme tvrdiť, že všetci raz zomrieme. Kvôli tým, čo raz naozaj zomru. Ty usmievaš sa na mňa. Mám rád čínske príslovie, keď sa Ježko pozrie do zrkadla, páči sa mu, aký je kučeravý. My všetci sme takí Ježkovia. My radi vidíme to, čo neexistuje, a prehliadame to, čo kričí o pomoc. Básnik Jiří Wolker hovorí, mám rád veci, ty mlčenlivé soudruhy. Naozaj zdá sa, že veci mlčia, ale potom stratia trpezlivosť a začnú vykrikovať. Čím? Všetkým, čím môžu. Dierami, trhlinami, vidutinami. Len sa započúvajte, čo na vás kričí to staré linoleum v predsieni. A čo hovorí to vysedené kreslo v pracovni. Ako narieka unavená domácnosť. Tí, čo tam žijú, už samozrejme oslepli a ohluchli. Ale stačí vojsť do cudzieho bytu a všetci žalobcovia na nás vyskočia ako hladné lištičky a žalujú, ohovarajú domácich. Tu niečo neprilieha, tam klopka, to, čo by malo tiec, netečie a tam, kde by malo byť sucho, je zatečené. Zo sprchy tečie do vane tak dlho, že už tam vznikol železitý náter. Problémy, na ktoré sme si všetci zvykli, malé poruchy, ktoré sa nikomu nechce odstrániť. Lebo majstri už vymreli. U nás vždy boli drevené dvierka na kredenci, poklesnuté ako kohutík človeka po porážke. Takzvané nepasovali, nedali sa zamknúť. Tak ich pridržal kus poskladaného papiera. A ako vynikajúco. Tak akurát, ani veľmi, ani málo. Kto by zamykal skrinku, v ktorej je cukor? Čudujem sa, že rovno ich nevyrábajú s tým zahnutým papierom. Z vodovodného kohutíka kvapka, ale kto by menil tesnenie, keď stačí dať pod neho šálku a je po probléme. Uvoľnená páka batérie v kuchyni cudziemu zostane v ruke, ale gazdina ju ovládá ako kúzelník. Kohutíky na plynovom sporáku odpadávajú ako zvednuté listie. Zvonček pri dverách dávno nezvoní a slabý prievan odfúkne prach od kuchyne. Okraj koberca je vyhnutý, návšteva zakopne, ale aspoň je sranda. Cez zvlnené linoleum sa nedajú otvoriť dvere, ale keď je prievan, tak sa nerozletia. Prasknutá záchodová doska štípe zo spodu do stehna, jak vydraždená kobra. Ale keď ste domáci, tak už máte štýl sedenia, tzv. Na pol zadku, keď to až tak veľmi neboli. A cudzích nehryzie. Nad zlomenou doskou vždy tečie záchodová nádržka, lebo plavák je unavený. Niekoho ten zvuk tečúcej vody vytača do nepríčetnosti. Ale keby to bol sádrový japonský vodopádik za 30 000 otáčovou mramorovou guľou, tak by nás nádherne upokojoval. Postel sa vždy zlomí v nevhodnej chvíli, ale keď ju podoprieme knihami, ešte pár rokov vydrží. Čo naozaj neznášam, sú vypadávajúce kľúčky. Zatvoríte dvere a zostane vám v rukách kľúčka s polovičkou kovového hranolu. Aj zrkadlový obraz vypadol do druhej miestnosti. Vtedy treba zobrať dvere medzi nohy, fixovať ich kolenami a pokúsiť sa obidve kľúčky napasovať. Potom príde chvíľa, za akú si automechanici pýtajú najviac peňazí. Je to pohyb, ktorý ovládajú hráči na čineli. Roztiahnete ruky a potom ich prudko prirazíte k sebe dlaňami a vrazíte kľúčky do štvorcového otvoru tak, aby zapadli do seba. Je neuveriteľné, ako ľahko kľúčky vypadávajú a ťažko sa nasadzujú. Ja mám vždy po takom činelovom údere na obidvoch dlaniach ešte týždeň modriny. Bolo by dobre nasadené kľúčky zaistiť malou skrutkou, ale tu snáď strúhajú spárenice. Po prvom použití má strhnuté závity a ten žliapok na šrobovák má rozďavený. Najlepšie na tom sú staré dvere, ktoré už niekto 10 raz natrel, takže sa ťažko otvárajú a ešte im aj vypadávajú kľúčky. To je potom seriál vzrušujúci ako čokoľvek na televíznej obrazovke. Lenže presne taká unavená domácnosť je to, k čomu nám prirastie srdce.
Moja mama sa nedávno musela sťahovať zo starého bytu do nového. Kompletne prerobený. Teraz tam sedí medzi novými plastovými oknami, perfektne priliehajúcimi dverami, medzi novou mikrovlnkou a funglovým pultom s elektrickým šporákom a digestorom. Pýtam sa jej, o čom rozmýšľa. A ona hovorí, stále čakám, kedy sa bude môcť vrátiť domov. Keď si vyberáme dovolenku, ovplyvňuje nás veľa nenápadných vecí. Celý svet nakazila epidémia, ktorá nemá latinské pomenovanie, ale anglické. Aj tí, čo nevedia povedať yes alebo no, vedia, čo je to last minute. Každý chce ponuku z last minute, aj keď pôjde až o pol roka. A cestovky to pochopili a už v januári predávajú tzv. Last minute na august. Samozrejme, najdôležitejšia je cena. Cena je kráľovná sezóny. Čo na tom, že tá kráľovná je oholená, bešiat, bezvlasová, bez doplnkov? Ale jej nahota je oslňujúca. V tej chvíli vôbec nemyslíme na to, že k 10-dennému zájazdu do Thajska za 500 eur zaplatíme dvakrát toľko za letenku a ešte za poistenie, výlety a neviem čo. Sme omámení, hluchí a slepí. Ale nie až tak veľmi, aby sme si nevšimli, že hneď za ponukou žiaria dve omamné slova. Aj ten, čo nevie, čo je last minute. Aj ten vie, čo to znamená, keď je pri zájazde napísané all inclusive. Toto označenie zdobí zájazd ako roztiahnutý pávy chvost sliepku. Zo slov all inclusive na nás zmurká 100 spikleneckých figliarských očí. All inclusive, to je medonosná včela, to je rúže vhozená do kostela. All inclusive je voľne preložené, žer čo chceš, pikoľko vládzeš. All inclusive v nás oslovuje niečo pradávne, neandertalsko-socialistické. Znamená to, že aj keby sme zaplatili hocikoľko, v podstate je to zadarmo. All inclusive vzbudzuje v ľuďoch nadšenie ako voľný vstup do cukrárne, ako uholné prázdniny, ako ochorenie matematikárky, ako legalizovaná nevera. Lebo na zájazde all inclusive nie je opojné, že človek môže jesť a vypiť koľko chce, ale aj musí, keď si to zadarmo doma zaplatil. Ale krivdil by som, keby som tvrdil, že tie orgie nenažanosti predvádzajú len našinci. Čarom all inclusive sa nechajú strhnúť aj oveľa kultivovanejšie národy, napríklad Rusi, Maďari alebo bývalí NDR-aci. Ale videl som v Mexiku aj staršieho Nemca, ktorý pri bare pred bazénom účinkoval ako hotelové kývadlo. Musel to byť vyskočianko. Začínal o 9 ráno a končil o 9 večer. Dával si pol decáky vodky v pravidelných intervaloch, aby udržal frekvenciu výkyvov. Chvíľami sa zdalo, že porušuje fyzikálne zákony. Najmä smerom dozadu predvádzal niečo, čo by malo úspech aj vo vynikajúcom ruskom cirkuse. Ten človek naplnil výraz all inclusive do poslednej vodky. Ináč, all inclusive je dobre prešpekulované a zradné. Ľudia sa nechajú strhnúť a prvé dva dni zjedia všetko, čo vidia. A potom ďalšie dni trávia na toaletách a v posteli. A potom postupne pomaly začínajú jesť sucháre a riedku polievočku. Aby si odjedli aspoň čas zaplateného, posledný večer zopakujú hrdinskú žranicu a odserú si to až doma. Ale niektorí nevydržia a sú potrestaní už v lietadle, takže spiatočná cesta občas pripomína jazdu medzi čerstvo pohnojenými poliami. Ja nie som proti all inclusive, iba mi lezie na nervy nosiť stále na zápesti ten farebný plastový náramok, ktorý vám tam prvý deň pripnú a povedia, že už nikdy ho nemôžete dať dole. Na zájazde v Mexiku som si ho hneď prvý deň odstrihol a hodil som ho do mora. Takže som sa potom stravoval na manželky náramok, lebo my to máme tak rozdelené. Moja manželka znáša náramky a neznáša jedlo. A ja presne naopak. Systém jed, čo chceš, vymysleli Švédi. Preto sa aj na mnohých miestach volá ten spôsob jedenia švédsky stôl.
ale domáci vo Švédsku ho volajú smörgåsbord. Najbohatší, najväčší, najgargantuovskejší smörgåsbord som zažil alebo zažul na víkendovej lodi do Fínska. Záznam toho, čo ponúkali, raz vydám ako samostatnú zbierku poézie. Raz sa pýtali vychýreného labužníka Ludvíka Aškenáziho, krásneho tlsťocha a vynikajúceho spisovateľa, aké jedlo považuje za najlepšie na svete. Aškenázi sa zamyslel ako Budha a potom povedal, že jedol na svete veľa dobrých jedál, ale najviac mu chutí čerstvý domáci chlieb s dobrým maslom a k tomu taková tá hedvábna mladá cibulička a jemne posolit, povedal básnik Aškenázi. Súhlasím, ale pre mňa je na druhom mieste vysmažaný sval z veľkej mušle svätého Jakuba. Je chutný, jemný a ľahučký. Na lodi ho mali pripravený na 100 spôsobov, jeden lepší ako druhý. Vysmažané, grilované, marinované. Švédi na palube sa pustili do mi statočne, ale keď som na ich mieste videl našincov, bola to slabota. Ako keď sa raz jeden môj kamarát dostal s umelcami na hradnú recepciu. Keď si po polnoci potýkali s čaštinkmi, povedal im vyčítavo vrchný: Pani umelci, co se týče chlastu, sklamali ste. To včera, to tady byli vojáci, to bylo nieco. A ja som na tej lodi sklamal. Priatelia, ktorí ma pozvali, urobili základnú chybu. Zaplatili to za mňa. A to potom už nie je žiaden poctivý smörgåsbord. Ten si musíte platiť sám, aby človek mohol zabojovať a skúsiť raz v živote zmeniť výsledok súboja medzi podnikom a hosťom. Splniť ten chlapčenský sen, zjesť oveľa viac, ako sme si zaplatili. Napchať sa, čo hrdlo ráči, obiesť sa do mdlôb, nadžgať sa na prasknutie. Nie z hladu, nie z lakomstva, ale z hecu, zo športu, z rivality a z pomsty pre tú srandu, akú ponúka iba švédsky stôl. Pán Chudík je môj milovaný herec, človek a dúfam, že aj priateľ. Raz nás s Marianom Labudom pozval do drahého bratislavského hotela. V tom čase sme sa stretávali pravidelne. Na kus rozhovoru. Dali sme si vždy kávičku a niečo malé pod zub. Pán Chudík vtedy objavil, že v jednom hoteli majú nový švédsky pult plný dobrôt a chcel nám spraviť radosť. Prišli sme tam v nešťastnom čase. Marian a ja sme práve vyhlásili otučňovací ramadan. Ten pult bol na švédsky spôsob, alebo ako sa dnes hovorí, all inclusive. Za 700 korún ste mohli zjesť, koľko ste chceli a čo ste chceli. My sme si zavolali prevádzkara a spýtali sme sa ho, či sa nemôžeme dohodnúť ináč. Že si vezmeme iba trošku zeleniny na malý tanierik a pán Chudík zaplatí to, čo sme zjedli. Odhadovali sme, že tak za 100 na každého. Obchádzali sme s Marianom ten pult ako baleriny v Labuťom jazere, aby sme našli niečo ľahučké a dietné. Ani neviem, čo mal Marian, ale ja som si dal trošku zeleniny a pár malých krevetiek. Na konci prišlo k plateniu a pánovi Chudíkovi priniesli účet na 2 500 korún. Tvrdili sme, že sme dohovorení s prevádzkarom, ale vrchný povedal, že prevádzkar odišiel, nič mu nepovedal a žiadna iná cena neexistuje. Je jedno, či zjete jeden hrášok alebo všetko. Tá istá cena. Plus káva, minerálky a pečivo. Pán Chudík statočne zaplatil, ale ja som vnútri zahorel spravodlivým hnevom. A hneď na druhý deň som zavolal dvom svojim bývalým spoluhráčom z basketbalu. Jeden má iba 2 metre a druhý 2 metre 5. A hovorím, chalani, pozývam vás do jedného dobrého hotela niečo si zobnúť. Našťastie tam boli tí istí čašníci. Ešte raz som sa spýtal, či môžeme zjesť to, čo je na stole, alebo koľko zvládneme. A vrchný sa zasmiel a povedal, samozrejme, koľko zvládnete. Ako predjedlo sme si zobrali krevety. Jano si vypýtal polievkový tanier a nasýpal tam všetky krevety, čo mali na tom stole. A my sme poprosili, aby to priniesli ešte dvakrát. Podľa mňa ten hlavný mohol uhrať remizu. Mal si nás nevšimať. Ale on očervenel a hovoril,
Sem sa ľudia chodia najesť a nie, ale my sme sa práve prišli to. V spravodlivom hneve sme im ten stôl vyčistili. A ten hlavný behal medzi nami a vykrikoval: páni, to snáď už stačí, veď ma kvôli vám vyhodia. Celkom slušne sme sa najedli. Keď som prišiel domov, zavolal som pánovi Chudíkovi a hovorím: Lacko, pomsta bola vykonaná. A pán Chudík, ako vždy láskavý a slušný, hovorí: ja myslím, že sme im to mali odpustiť. My sme si to teda nemysleli, lebo pomsta je sladká.